Moje meno teda odznelo. Pre istotu to zopakujem, volám sa Jan Radvánsky. To sa niekedy tak zvyklo zopakovať z marketingových dôvodov. A teda venujem sa naozaj tej molekulárnej genetike človeka a výskumu možností analýzy DNA, dedičných okorení. A to sa týka aj tej evolúcii človeka, aj tejto tematiky. A to je práve tá cesta, ktorou som sa do tejto tematiky dostal. A mám možnosť ju vyučovať aj v rámci dvoch predmetov na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. A takisto ako vy, a ja som niekedy počul o evolučnej biológii v rámci iných prednášok. Prvýkrát ja teda na spomenutej Prírodovedeckej fakulte, keď som bol v druhom ročníku na katedre molekulárnej biológie, a prvýkrát nám o tom hovoril pán docent Ferák, a on za každým začínal prednášky alebo kurz evolučnej biológie s týmto citátom, ktorý odtedy aj ja používam pri svojich prednáškach. Teda je to citát od Jána Pavla II., čiže pápeža rímskokatolíckej cirkvi, ktorý sa odkazuje na encykliku ešte predchádzajúceho pápeža z roku 1950 na encykliku Humani Generis, čiže o pôvode človeka. Obidve tieto texty od naozaj vysoko postavených ľudí, predstavujúcich teda minimálne tú rímskokatolíckú cirkev, hovoria o tom, že teória evolúcie, teda najskôr hypotéza evolúcia, teória evolúcie sú naozaj také doktríny, ktorým sa oplatí venovať a ktoré naozaj stoja za to, aby boli študované. Tu som aj zdôraznil tú časť, že naozaj stoja za to, aby boli študované. Ale tá prvá, tá spomínaná encyklika, na ktorú odkazuje tento list Jána Pavla II., pripomína aj to, že je dôležité takéto hypotézy brať z rezervu a je dôležité preskúmať ich naozaj dopodrobna, či sú dostupné dostatočné informácie na to, aby boli potvrdené tieto hypotézy, aby mohli byť pretavené do teórií, aby naozaj boli založené na solidných základoch. A práve toto je aj cieľom vedeckého bádania, kde teda naozaj aj vedci sa snažia o to, aby keď niekto vytvorí hypotézy, aby sa tie informácie, ktoré potvrdzujú tú hypotézu, naozaj potvrdili alebo poskladali rozumne, následne, aby hypotéza mohla byť pretavená do dobre podložených teórií. A teda to je aj metódou, aj cieľom vedeckého bádania a to by malo motivovať aj povedzme nás, vedcov, ale myslím si, že každého, aj keď niekto nie je vedcom, aj keď niekto nerieši vedecké otázky, myslím, že podobné princípy by mal každý prijať v rámci toho, kedy sa rozhoduje o tom, čomu bude veriť, čo si myslí a čo vie. A teda tu máme už niekoľko slov takých, ktorým sa oplatí aspoň trošku venovať, lebo je rozdiel, čo vieme, čomu veríme a čo si myslíme. Ja si osobne myslím, že veľa vecí, o ktorých si myslíme, že vieme, v podstate nevieme. Hej. My naisto v podstate nevieme skoro nič. O väčšine vecí si myslíme, že tak existujú. A prirodzene otázka je, veríme, tak to je každého subjektívne na vec, komu verí, čomu verí, čo verí a tak ďalej. Ale naozaj ten najväčší rozdiel je medzi tým, že čo vieme a čo si myslíme. A prirodzene to je tiež niečo, čo musíme pri našich prednáškach zdôrazňovať, že to, o čom hovoríme, najmä v prípade vecí dávno zabudnutých alebo dejov dávno zabudnutých, ktoré sa odohrali možno 100 000 milióny rokov dozadu, tak o nich si väčšinu vecí iba myslíme. Hej? O nich naozaj, aj keď budeme zbierať informácie a dôkazy naozaj podrobne a naozaj dobré informácie, aj tak si tie veci budeme iba myslieť. Vedieť ich prakticky nikdy nebudeme. Aspoň si to myslím ja. A ja si myslím, že to môže byť aj pravda. Čiže v prípade, keď hovoríme o veciach a dejoch dávno zabudnutých, ako je napríklad evolúcia, či už celková, alebo evolúcia človeka, tak je dobré pridať k našim jednotlivým vetám, výrokom niečo také ako na základe rôznych informácií, vnemu, pozorovaní a podobne, alebo na základe aktuálne dostupných informácií, dôkazov, ktoré teda naznačujú, že prípadne na základe aktuálnych dôkazov si myslíme, že a tak ďalej, podobné formulácie sa dajú vymýšľať do nekonečna.
Ja sa ich snažím používať vo svojich prednáškach, ale stáva sa, že niekedy na to človek zabudne. Takže prosím vás, keď niekedy to zabudnem povedať, primyslite si to, že teda naozaj tie veci, o ktorých hovoríme, sú možno podložené mnohými dôkazmi. Niektoré sú možno bližšie k pravde, niektoré sú menej blízko, niektoré sú teda bližšie k tomu, že nie sú pravdivé, sú menej pravdepodobné a tak ďalej. Ale vždy hovoríme o takých pravdepodobnostiach, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa to mohlo vyvíjať takto alebo inak a tak ďalej. Čo ešte pán docent Ferák veľakrát zdôrazňoval na prednáškach je, že mnoho z tých vecí, ktoré povie, nie sú pravdivé. Problém je, že nevedel, ktorá polovička, povedzme, tých vecí, ktoré hovorí, sú pravdivé a ktoré nie sú, lebo vtedy vtedajšie dôkazy to neumožnili jednoznačne povedať, že čo ako. A to isté platí aj teraz. Odtedy uplynulo 20 rokov, čo som ja sedel v laviciach prírodovedeckej fakulty, práve na tých spomínaných prednáškach. A ja tiež takisto hovorím študentom, že niektoré veci, ktoré im hovorím, jednoducho nie sú pravdy. Problém je, že nevieme presne, ktoré. Možno zajtra, pozajtra, o 10 rokov, o 50 rokov sa dozvieme o niektorých z nich, že sú pravdivé, o niektorých nie. A možno sa o niektorých nikdy nedozvieme. Takže to sú také hlavné myšlienky, ktoré vo väčšine prípadov, pri väčšine prednášok sa snažíme povedať aj študentom, aj poslucháčom z rôznych teda odvetví alebo z rôznych oblastí. A poďme si teda povedať niekoľko myšlienok o tom, čo si myslíme, že mohlo byť súčasťou evolúcie a konkrétne evolúcie človeka. Na pomoc sa môžeme pozrieť teda na nejaké základné princípy biologickej evolúcie prirodzeným výberom, teda ako ich načrtol Charles Darwin, o ktorom vieme, že sa považuje za otca evolučnej teórie. A teda na základe toho, čo si teraz myslíme, si môžeme povedať, že vysoká pravdepodobnosť toho, že tieto princípy platili aj v minulosti a s najväčšou pravdepodobnosťou budú platiť aj v budúcnosti. A to sú 4 základné body, ktoré sformuloval teda spomenutý Charles Darwin a 5, ktorý jednoducho s tým počítal a ja to rád uvádzam ako 5. bod v rámci toho, ale keď napríklad hľadáte na Google, najčastejšie vyskočia tie 4 hlavné. A to sú, ktoré sa dajú aj pozorovať okolo nás, je, že každá generácia živočíchov, rastlín alebo niečo, produkuje viac jedincov, ako môže prežiť. Tomu hovoríme, že nadprodukcia potomstva. Čiže viac jedincov a zďaleka nie všetky majú šancu prežiť a mať ďalej potomku. Druhý bod je, že existuje variabilita medzi jednotlivcami a časť tejto variability je dedičná. To znamená, to sa tiež môžeme poobzerať, neviem, kde práve sedíte pri počítačoch, bežne, keď mám študentu v posluchárni, tak im poviem, že obzrite sa okolo seba a pozrite si druhého vedľa vás a vidíte, že nie ste si rovnakí. A nenájdete dvoch ľudí v miestnosti, ktorí by boli rovnakí. A to platí aj na jednovaječné dvojčatá. Nikto nie je úplne rovnaký. A prirodzene táto variabilita môže mať rôzne miery, ale existuje. A existuje v každej populácii v podstate. Tretí bod, jednotlivci s vlastnosťami vhodnejšími pre životné prostredie, pre dané životné prostredie, kde žijú, majú šancu prežiť. To je to, čo sa spomína ako the survival of the fit test, čiže veľakrát sa to možno trošku zle prekladá, že prežitie toho najsilnejšieho, to nie je úplne ten správny preklad toho slova the fit test, to je prežitie toho, ktorý najviac fituje do toho daného prostredia, čiže ktorý najviac zapadá do toho daného prostredia. Zďaleka to nemusí byť najsilnejší jedinec. Je to ten jedinec alebo tí jedinci, ktorí naozaj majú vlastnosti, ktoré najviac zapadajú do toho daného prostredia, v ktorom sa ocitli. Štvrtý bod je, keď dôjde k reprodukčnej izolácii, môže sa vytvoriť nové druhy. Reprodukčná izolácia znamená, že keď dôjde medzi jedincami k takému stavu, že nemôžu mať spolu potomkov, nemôžu mať spolu dieťa, alebo také dieťa, ktoré môže mať ďalej, môže sa ďalej reprodukovať, tak je šanca, že oni vytvoria dve subpopulácie z pôvodnej jednej a môžu sa vybrať inými vývojovými trajektóriami a môžu vzniknúť odlišné druhy. No a prirodzene, 5. bod, ktorý nemôžeme zabudnúť a ktorý zohráva absolútne veľkú časť v evolučných teóriách,
je variabilita prostredia. To znamená, že nie iba jedinci v rámci populácie sú odlišné, ale aj samotné prostredie, v ktorom žijeme, je variabilné. Stačí prejsť z jedného miesta na druhý a uvidíme, že tam je niečo iné. Stačí prejsť z kontinentu na iný kontinent a vidíme, že tam je iné prostredie. A prostredie sa veľakrát mení prirodzene aj na jednom mieste. Čiže možno sa jedinec nepohne počas celého svojho života a okolo neho sa prostredie zmení. A to platí oveľa silnejšie, keď počítame trošičku v tých evolučných intenciách a časových rozsahoch. Čiže naozaj to prostredie je silno premenlivé a prostredie vytvára veľmi silný selekčný tlak. Čiže to platí pre ten tretí bod. To je to prostredie, ktoré vytvára to miesto, kde tie jedinci musia prežiť. Čiže to na nich tlačí, to prostredie. Tomu hovoríme selekčný tlak. No a keď máme tieto body, tiež môžeme si povedať, že sú na najväčšou pravdepodobnosťou blízko teda toho, čo naozaj platí okolo nás. A boli stanovené už dávno pred nami, teda v tom viktoriánskom prostredí. Vtedy prirodzene tí prírodovedci alebo polyhistori, ktorí vtedy najčastejšie riešili mnoho vedeckých odvetví, mohli sledovať to, čo videli okolo seba. Čiže vychádzali z pozorovaní súčasnosti. To bolo asi najčastejšie, že vedeli sa poobzerať okolo seba a keď sa pozrieme teda na ľudí okolo seba, keď študujeme rovnaké vlastnosti alebo odlišné vlastnosti ľudí v určitej populácii, prípadne keď porovnávame, keď hovoríme o evolúcii človeka, keď porovnávame ľudí s ostatnými žijúcimi organizmami, s ostatnými inými vecami, ktoré okolo seba vidíme, s prostredím a tak ďalej, tak môžeme dospieť určitým záverom, alebo aspoň k určitým informáciám. Môžeme získať určité informácie. V prípade evolúcie človeka najčastejšie používame porovnania s dákými ľudovmi, so širšia s primátmi, ale môžeme sa porovnávať kľudne aj k mačke, aj k slimákovi, aj k amébe. Naozaj a môžeme z toho teda určité informácie získať. Keď sa poobzeráme, tak asi keď sa poobzeráme naozaj medzi tými najpodobnejšími zvieratami, čo je teda šimpanz, gorila, orangutan a tak ďalej, tak asi naozaj nikto neuvažuje nad tým, že podobáme sa. Musíme si povedať, že naozaj máme veľa črt, ktoré sú podobné vzájomne. Keď sa najmä keď to dáme do kontextu, čiže tej mačky, toho slimáka a tej améby, tak zistíme, že naozaj veľmi sa podobáme s tými, povedzme, s tým šimpanzom. Ale teda minimálne každý z nás by vedel vymenovať niekoľko podobností. Či sa už pozeráme na ten obrázok, alebo sa nepozeráme na ten obrázok. Asi každý z brucha, kto už bol v zoologickej záhrade, alebo videl niekedy šimpanz aspoň na obrázku, vedel by povedať, že mnoho z tých vlastností sú teda podobné. Ani ich asi nejdeme vymenovávať. Ale predsa len, asi v každom z nás vzniká aj myšlienka, že a predsa len sme trošku odlišní. Predsa len ako nie sme naozaj rovnakí ako šimpanzi. Čiže, no aj keď sa pozeráme na tú mačku, veľmi sa podobáme s tými šimpanzmi, ale nie sme rovnakí. Predsa len sme ľudia. A je to normálne, že to tak vnímame. A predsa len vieme vymenovať aj vlastnosti, ktorých sa teda odlišujeme a veľmi radi to vymenovávame. A to sú veľakrát morfologické vlastnosti. Čiže to, ako vyzeráme, naproti tomu, že sme veľmi podobní, tá naša anatómia, tá naša morfológia je odlišná od šimpanza do určitej miery. To, keď sa už pozrieme na porovnanie s tým spomenutým slimákom, tak tam sa tá odlišnosť trošku stráca. V porovnaní so slimákom sme teda veľmi rovnakí s tým šimpanzom, ale v porovnaní s gorilou tam vieme niečo, dáke odlišnosti nájsť. To sú tie morfologické, hej, tie výzory. Vieme, že máme iné nohy napríklad. Chodidlá máme úplne iné. Naše chodidlá sú oveľa efektívnejšie v chôdzi, podvoch, sú oveľa efektívnejšie v behu, čiže v tej lokomócii, v tom pohybe. S tým je spojené, alebo je to spojené s tým, že chodíme podvoch, sme vyrovnanejší, oveľa vyrovnanejší ako šimpanzi, čo sa týka postoja tela. Aj tá chrbtica je iná. Trošku iné oblúky má tá chrbtica, aj krčná chrbtica, aj to, ako sa napája naša lebka na tú našu krčnú chrbticu. Aj to, ako sa napájajú naše ruky,
sú odlišné od šimpanzov. Oni sú skôr prispôsobené naozaj na pohyb po stromoch, hej, na tú brachiáciu, čiže chytanie sa vetvičiek a prehádzovanie sa z jedného konára na druhý. My to vieme robiť a nie sme v tom takí efektívni. Takisto ako šimpanzi vedia chodiť po zemi, aj po dvoch, ale nie sú v tom takí dobrí ako my. A takisto naša pánvová kosť, ruky samotné, tie ruky, s ktorými chytáme, s ktorými vieme pracovať s nástrojmi, sú veľmi efektívne v práci s nástrojmi a sú odlišné od tých šimpanzí. Aj oni vedia pracovať s nástrojmi, ale nie sú tak dobrí v tom, ako my ľudia. A prirodzene potom tá hlava. To má veľmi veľký význam pri porovnaniach, lebo z tej hlavy vychádzajú aj ostatné veci, ktoré veľmi často vyťahujeme a ku ktorým sa o chvíľu dostaneme. Ale teda keď sa pozrieme na tú lebku, tak je jednoznačne väčšia, najmä tá mozgová časť. To súvisí s tým, že máme väčší mozog. A prirodzene aj tá tvárová časť je iná u šimpanzov ako u nás. Pozrime sa na fyziologické vývinové, mohli by sme vymenovať mnoho vecí, ktoré sú odlišné. Lepšie vidíme ako šimpanzi, oni lepšie cítia vône, pachy a tak ďalej. Ale čo je také veľmi typicky fyziologicky odlišné niečo, čo sa spája aj s tými vývinovými odlišnosťami, je napríklad, že v porovnaní so šimpanzím bábetkom ľudia sa rodia výrazne predčasne. To znamená, že v oveľa skôršom vývinovom štádiu sa narodí ľudské mláďa, ľudské dieťa, ako sa narodia bežne šimpanzie mláďata. A to je trošku spojené aj s tou hlavou, totiž my máme väčšiu hlavu, aj naše deti majú o niečo väčšiu hlavu, a zároveň ľudia majú užšie panvy, čo je pri pôrode veľmi, veľmi veľký problém. A toto sa dá riešiť, povedzme tak, že ten pôrod sa posunie na skôršie vývinové štádium a to dieťa sa dovyvíja veľmi výrazne až po pôrode. Čiže máme skrátené prenatálne obdobie a máme predĺžené obdobie toho, kým sa o dieťa musia rodičia starať, kým musia vysvetľovať a kým sa to dieťa učí. Vtedy narastá aj ten mozog a vtedy teda dozrieva jednak to dieťa samotné, aj tie anatomické, morfologické časti, ale aj vedomie toho dieťaťa veľmi intenzívne sa vyvíja po pôrode. Oveľa intenzívnejšie, oveľa dlhšie, ako je to pri šimpanzoch. A keď to porovnáme s tým slimákom, tak to je už naozaj, naozaj veľký rozdiel. S týmto sú spojené asi s najväčšou pravdepodobnosťou aj tie behaviorálne odlišnosti. Čiže to, čo robíme, ako fungujeme. A to je to, čo nás možno najviac odlišuje od tých povedzme aj šimpanzov. Spomínali sme používanie nástrojov. Používajú, ale my sme v tom lepší. Používanie ohňa. Jednoznačne vieme si uvariť jedlo. To nám umožňuje trošku efektívnejšie sa stravovať. Trošku efektívnejšie toto varenie v podstate nám natrávi, predtrávi to jedlo, ktoré si ideme dať. To nám umožňuje zase, aby sme mohli mať slabšie, povedzme, žuvacie svaly. To nám umožňuje, alebo možno umožňovalo v histórii to, aby nám mohla narásť lebka, lebo šimpanzi a gorily teda veľmi majú málo miesta na to nárast mozgu, lebo tie žuvacie svaly, s ktorými musia to ich nevarené jedlo zjesť, tak oni dosť výrazne tlačia na tú lebku. A prirodzene, ale keď pozerali ste dokumentárne filmy od Davida Attenborough alebo od hocikoho, sú zvieratá, ktoré používajú oheň. Možno nevedia ho založiť, ale využívajú existujúce ohne. Človek to vie aj založiť a vie aj kontrolovať. Čiže hovoríme o kontrolovanom používaní ohňa, čiže sme v tom lepší ako ostatné zvieratá okolo nás. Umenie, tu sa už odlišujeme. Naozaj tvorba umeleckých predmetov, malby, sošky a tak ďalej, všetko to, čo vidíme okolo seba, tam už tie výrazné rozdiely sa dajú badať a tie sú prirodzene spojené aj s tým našim väčším mozgom. A pravda, že aj komunikácia, aj rozširovanie informácií sú u nás efektívnejšie. Sme v tom jednoducho lepší. Učíme sa a aj učíme. Hej. Sedíme na prednáškach oveľa efektívnejšie. Teraz dokonca ani pri sebe nemusíme byť a môžem vám hovoriť o niektorých veciach. A možno vy si z toho niečo zapamätáte, možno niečo sa vám z toho zapáči, budete to používať, možno niečo sa vám nebude pozdávať. Čiže oveľa efektívnejšie vieme rozširovať informácie medzi sebou. To sú veľmi veľké rozdiely.
A prirodzene môžeme hovoriť aj o takých molekulárnych rozdieloch. Vieme, veľakrát sa spomína, nakoľko máme podobné genómy so šimpanzom. Tak genómy máme, áno, vysoko podobné. Nemáme ich prirodzene rovnaké, ale nemáme rovnaké ani medzi sebou. Čiže keď ľudia sa porovnáme medzi sebou, nemáme rovnaké genómy. So šimpanzmi máme teda veľa odlišných pozícií, relatívne, ale v porovnaní s ostatnými zvieratami tých odlišných pozícií v genóme je málo. Čiže naozaj, keď sa znovu porovnáme s tou mačkou, s tým slimákom, tak máme veľmi podobné genómy. Čo ale na prvý pohľad človek, ktorý sa pozrie pod mikroskopom na chromozómy, vidí, že človek má o jeden chromozóm menej, o jeden pár. Čiže my máme 46 chromozómov, 23 párov, šimpanzi majú 48. Ale keď to podrobnejšie preštuduje človek, ktorý sa vyzná v chromozómoch, zistí, že a to až taký veľký rozdiel nie je, to sú iba dva pôvodne, teda dva chromozómy, ktoré u šimpanza sú odlišné, máme to na tomto obrázku aj zvýraznené. U ľudí sú ako keby zlepené do jedného chromozómu a pekne vidno aj miesto, dnes keď to študujeme, pekne vidíme aj miesto, kde sa tie chromozómy pravdepodobne niekedy v našej histórii sa zlepili na ceste k tomu človeku. Čiže to mohlo byť aj, spomínali sme reprodukčnú bariéru, to mohlo byť napríklad aj jednou prerekvizitou reprodukčnej bariéry. Keď človek by sa chcel teraz rozmnožovať so šimpanzmi, keby to náhodou niekomu napadlo, keby sa našla Romeo a Julia medzi nami, nemohli by sme mať spolu deti práve kvôli tejto chromozómovej zmeny. Čiže naše pohlavné bunky by nevedeli dať vznik embryu, ktorý by vedelo teda vyrastať z takejto kombinácii. Takže áno, sme aj na tejto úrovni minimálne aspoň niektorých črtách odlišní. A to už nás dostáva trošičku k inej úrovne, čo môžeme porovnávať, a to je napríklad molekulárna úroveň. Vieme sa porovnávať aj povedzme v proteínoch, ale najčastejšie to robíme už v spomenutej DNA. Vieme sa pozrieť práve na tie rozdiely v rámci našich genetických informácií dnes žijúcich ľudí, ktorých máme okolo seba. Vieme porovnávať teda medzi sebou naše DNA, ale vieme porovnávať naše DNA aj so šimpanzom, s gorilou a s prakticky hociakým živočíchom alebo rastlinou na Zemi, z ktorej vieme izolovať teda ten genetický materiál, najčastejšie DNA, a vieme analyzovať a porovnávať vzájomne. A z toho vieme zase ťahať určité informácie. Napríklad z tej morfológie vieme ťahať informácie, že ktoré sú tie živočíchy, ktoré sú najbližšie k nám, ale nevždy vieme sa rozhodnúť, či to je šimpanz, alebo tá gorila sa na nás podobá viac, alebo orangutan sa na nás podobá viac. Molekula DNA v tomto dáva veľmi veľkú pomocnú ruku. A práve na základe porovnania molekul DNA teda vyzerá tak, že tá história mohla byť taká, že najbližšie naozaj aj historicky, aj evolučne k nám je s najväčšou pravdepodobnosťou ten šimpanz. A ďalej je o niečo gorila, ďalej orangutan a tak ďalej. Čiže tak, ako to máme zoradené na tom obrázku, tak viac menej potvrdzuje aj anatómia, aj údaje, ktoré získavame z DNA. Prirodzene nie z porovnania medzi ľuďmi, ale už z porovnania s tým šimpanzom a s ostatnými zvieratami. Takže to sú určité informácie, ktoré vieme pekne poskladať z toho, čo vidíme okolo nás. Ale máme tu aj ďalšiu pomocnú ruku v rámci informačných možností, a to je možnosť študovať alebo možnosť porovnávať aj s organizmami, ktoré žili dávno pred nami. To znamená, že vieme ísť trošičku do minulosti aj materiálne. To robíme najmä archeologickými nálezmi, vykopávkami, rôznymi pozostatkami, ktoré nachádzame a ktoré nám tiež dávajú určité informácie. Tuto môžeme pracovať tiež na úrovni tej morfológie. Môžeme pracovať prirodzene aj s inými druhmi informácií, z iných odvetví, s geologickými informáciami, s klimatologickými informáciami a s mnohými ďalšími. Tu máme uvedené teda iba tie typické vykopávky pozostatkov ľudí alebo nejakých predkov ľudí, možno ktorí žili niekedy dávnejšie. Čiže vieme ich vyskladať a veľmi múdri ľudia v tom vedia nájsť také znaky, na základe ktorých vedia skladať určité informácie dokopy a vedia si určité, povedzme, aj tie evolučné teórie vytvárať na základe týchto nálezov. Tie môžu byť aj materiálne, ako nástroje, umelecké predmety a tak ďalej. A podobne ako v predchádzajúcom prípade,
Aj v tejto oblasti nám prináša veľmi, veľmi veľkú pomoc molekulárna biológia alebo molekulárna genetika a analýza nukleových kyselín. Totižto oni sú celkom odolné molekuly. A oni dokážu sa zachovať v hĺbke kosti, najčastejšie v kostiach sa nachádzajú, teda tam vydržia najdlhšie. V hĺbke kosti vydržia aj niekoľko tisíc rokov, povedzme aj desiatky tisíc rokov. Pravda, že nie milióny. Hej. Sme tam limitovaní tou dĺžkou. Keď už je taký nález fosilizovaný, keď je už premenený na kameň, tak to už veľmi z toho DNA nevyizolujeme. Ale tým je to pozostatok, ktorý je ešte stále de facto kosťou, tak z toho mnohokrát sa podarí. A veľmi prepracovanými metodikami dnes už vieme celkom efektívne analyzovať túto DNA z rôznych pozostatkov. Aktuálne tak niekoľko 10 tisíc rokov staré pozostatky, čo teda nedáva odpoveď na úplne najstaršie otázky evolúcie človeka, na tie úplne najstaršie nálezy, ale tie recentnejšie, povedzme z oblasti neandertálskych genómov, z genómov starých Denisovanov alebo tých prvých anatomicky moderných ľudí, odtiaľ už veľmi pekné informácie nám priniesli práve analýzy DNA a porovnanie ich DNA s dnes žijúcimi, teda s DNA dnes žijúcich ľudí. A tu je aj informácia, ktorú som sľuboval v upútavke tejto prednášky. Teda to je práve oblasť, za ktorú bola tento rok pridelená Nobelová cena v rámci fyziológie a medicíny pánovi Svante Paabo, ktorý presne tejto oblasti venoval svoju profesionálnu kariéru a naozaj dosiahol neuveriteľné výsledky. Dostaneme sa k tomu ešte potom v neskôrších častiach prezentácie. Takže vieme už o tom, na základe akých informácií vieme vytvárať naše teórie. Vieme o tom, aké informácie vieme zbierať z okolia seba, aj aké informácie vieme zhruba zbierať z minulosti. Prirodzene tých informácií je oveľa viac aj tých druhov informácií. A toto sú tak najtypickejšie, najčastejšie spomínané informácie, najčastejšie spomínané, povedzme, dôkazy. A pozrime sa teda na to, o čom hovoria tieto naše dôkazy, alebo čo nám dovolia myslieť si o evolučnej histórii. Začneme tak veľmi zhruba. Vyzerá to tak, alebo aktuálne platné dôkazy teda naznačujú, že Zem má približne 4,5 miliardy rokov. Relatívne dlho sa neobjavil život na Zemi. To bolo obdobie, kedy ten povrch nebol ešte na to vhodný a bolo to obdobie, kedy nastalo naozaj intenzívne kozmické bombardovanie toho povrchu. Čiže to bolo veľmi, veľmi zlé miesto vtedy. Ale potom sa to celé trošičku ukludnilo, ustálilo a niekedy pred približne cca 4 miliardmi rokov sa objavili prvé tzv. Prokaryotické bunky, čiže tie najprimitívnejšie, najjednoduchšie formy života. A veľmi dlho na Zemi boli iba oni. Niekoľko miliárd rokov bolo iba naozaj takáto, povedzme, primitívny život na Zemi, ktorý by sme si, kebyže sa tam ocitneme, ani by sme to nevideli. Oni začali niekde fotosyntetizovať, zmenilo sa prostredie, zmenilo sa zloženie atmosféry, objavil sa tam kyslík, pôvodne tu nič ďaleka nebolo toľko kyslíka, ale ako náhle začali tie zvieratá fotosyntetizovať a využívať slnečnú, teda zvieratá bunky, začali fotosyntetizovať, využívať energiu slnka, tak sa objavila aj ten kyslík, následne sa objavila prvá eukaryotická bunka, čo je už teda zložitejšia verzia bunky než tá prokaryotická. Musíme povedať, že dodnes existujú prokaryotické bunky, to sú baktérie, ktoré poznáme okolo seba. Ale tá eukaryotická bunka je o niečo zložitejšia. Následne sa objavil mnohobunkový život na Zemi a potom pomaličky vidíme tam takzvanú kambrickú explóziu, vtedy sa veľmi rozšírili rôzne formy mnohobunkového života a pomaličky sa objavili suchozemské rastliny, za nimi vyliezli z mori aj prvé zvieratá, ktoré teda s najväčšou pravdepodobnosťou išli teda zjesť tie rastliny, ktoré sa dostali von z mora, ktoré im unikli aspoň na niekoľko miliónov rokov, dobehli ich tie zvieratá a začali sa vyvíjať na tej zemi aj rastliny, aj zvieratá, jedli sa navzájom, mali sa navzájom radi, alebo sa nemali, objavili sa cicavce, dinosauri, ako ich poznáme teraz z obrázkových knižiek. Oni potom vymreli, niektoré z nich prežili vo forme dnešných vtákov s najväčšou pravdepodobnosťou a človek sa objavil niekde až
až veľmi recentne v porovnaní so všetkým ostatným, približne pred 2 miliónmi rokov, už tu nehovoríme o miliardách rokov, ale už iba o miliónoch rokov, približne pred 2 miliónmi rokov sa objavili predkovia ľudí, ktorí už teda sa podobali na tých dnešných ľudí, ešte stále neboli rovnakí. Takí ľudia, ako vyzeráme teraz, čiže anatomicky moderný človek, hovoríme tomu anatomicky moderný človek, sa objavil až niekedy pred 300 tisíc rokov, čiže naozaj v evolučnej meritku veľmi, veľmi nedávno. A teda prečo hovoríme o anatomicky modernom človeku? To už ten človek už vyzerá tak ako my. To znamená, že kebyže ho trošičku osprchujeme, oholíme, ostriháme, oblečieme a posadíme na električku vedľa vás, asi by ste ani nespoznali rozdiel, alebo skoro isto by ste nespoznali rozdiel, že tam sedí niekto, kto teda žil pred 250 tisícmi rokmi. Čiže to je ten anatomicky moderný človek. Kebyže to isté spravíme s neandertálcom, najväčšou pravdepodobnosťou by sme ten rozdiel spoznali. A kebyže to spravíme s australopitekom, tak určite spoznáme. A keď oblečieme šimpanza, tak jednoznačne to spoznáme. Takže objavil sa teda anatomicky moderný človek, taký, aký sme my. Pozrime sa teda, ako to mohlo vyzerať už trošičku, keď zazúmujeme bližšie na obdobie toho človeka alebo objavenie človeka, tak všetky tie dôkazy, ktoré som pred chvíľou vymenoval a mnoho ďalších dôkazov, poukazujú na to, že naozaj najbližšie k nám teda je šimpanz evolučne, následne gorila, orangutan a tak ďalej. A mali sme niekedy s najväčšou pravdepodobnosťou spoločných predkov. So šimpanzom žili niekedy pred 4 až 7 miliónmi rokov. Čiže to obdobie od, nevieme to presne, kedy nastalo, ale približne to obdobie od tých 7 až 4 miliónov rokov po tých 300 tisíc rokov, kedy sa objavil ten anatomicky moderný človek, presne to je to obdobie, kedy sme sa stali ľuďmi. Kedy sme naozaj sa stali takými tvormi, akými sme dnes, ktorí dokážu rozmýšľať nad tým, či sme ľudia, alebo sme zvieratá. Či čo nás pripomína k tým šimpanzom a tak ďalej. Čiže niekde v tom období a s najväčšou pravdepodobnosťou niekde v Afrike. Dodnes nevieme úplne presne, kde v Afrike, ale s najväčšou pravdepodobnosťou v Afrike, možno v rôznych častiach Afriky, s určitou pravdepodobnosťou niekde na východe Afriky, ale to nie je úplne jednoznačne isté. Čiže to bolo to obdobie, kedy sme sa stali. Prirodzene aj šimpanzi sa odtedy vyvíjali, čiže nemôžeme povedať, že vtedy sa človek oddelil od šimpanzov, to nemôžeme hovoriť. Môžeme hovoriť o tom, že vtedy žil náš spoločný predok, kedy sa línia vedúca šimpanzom a k nám oddelila a prirodzene aj šimpanzi sa vyvíjali svojou cestou, aj človek sa vyvíjal svojou cestou. Pravda, že ten predok nebol taký ako šimpanz. Najväčšou pravdepodobnosťou nebol taký ako šimpanz, ale keď sa pozrieme na tie podobnosti medzi šimpanzmi, gorilami a orangutanmi, tak asi bol podobnejší k tým dnešným šimpanzom ako k tým dnešným ľuďom. Povieme si aj prečo a čo mohlo viesť k tomu, že my teda naozaj do určitej miery sme odlišní. Teda už keď to ďalej zazúmujeme na to obdobie približne 10 miliónov rokov, tak vidíme, že niekde máme vymenované rôzne také druhy, povedzme pra opico ľudí, aj pra ľudí, pekne za radom, ako sa objavovali v geologických záznamoch. Je často mylne prezentované toto ako línia, alebo často to môže človek pochopiť tak, ako línia na seba nadväzujúcich fóriem, povedzme toho človeka, ktorí boli vzájomne predkami, následníkmi, potomkami a tak ďalej. Toto vôbec nevieme, že kto bol otcom koho, alebo kto sa vyvíjal z koho. To si iba myslíme, ale zďaleka nie je jednoznačné, že toto bola jedna línia, ktorá viedla, povedzme, od Ardipiteka cez Australopiteka, cez Homo habilis, cez Homo erectus, až k dnešnému Homo sapiens. Nevieme, čiže to bola jedna línia. Hej? A s najväčšou pravdepodobnosťou ani nebola jedna línia. To sú pozostatky, ktoré sa našli v rôznych častiach Afriky, neskôr aj v rôznych častiach Eurázie, ktoré teda hovoria o tom, že v tom období v tých daných oblastiach žili živočíchy, ktoré mali
takéto a takéto vlastnosti. S najväčšou pravdepodobnosťou zďaleka nezachytávajú naše fosílne záznamy všetky vtedy žijúce druhy tých predkov alebo hominidov a tak ďalej. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou zachytávame z toho iba mozaiky, ale že presne aké sú tie vzťahy v jednotlivých častiach mozaík, nevieme. Ale vieme s určitou pravdepodobnosťou povedať, že dajaký trend existoval v tom období a existoval tam určitý trend, ktorý teda v tých fosílnych záznamoch veľmi pekne vedie v tých anatomických zmenách až k dnešným ľuďom. Čiže naozaj máme zachytené kroky, ktoré mohli byť ako keby medzičlánkami od toho morfologicky iného predka až k nám, ktorý vyzeráme tak, ako teda vyzeráme. Čiže tie záznamy sú celkom slušné a stále pribúdajú. A to je na tom zaujímavé. Preto sa aj niekedy aj prepisujú časy, dátumy a tak ďalej, lebo tie záznamy pribúdajú, tie informácie pribúdajú a my naše teórie prispôsobujeme. V tom je krásna veda, v tom je krásna vedecká metóda, že jednoducho, keď nájdeme nový dôkaz, tak keď je naozaj dôkaz a keď naozaj hovorí o niečom, tak prepíšeme tie naše učebnice. Nemáme problém prepísať naše učebnice. A správny vedec by nemá problém, teda by nemá mať problém ani so zahodením, povedzme, celoživotnej práce, keď na konci pred dôchodkom príde na takú novú informáciu, ktorá to celé prepíše. Čiže to by mala byť vedecká metóda, toho by sme sa mali všetci držať. Ale teda aktuálne tie morfologické črty tých nálezov potvrdzujú to, že určitý vývin v rámci Afriky, respektive určitý vývoj v rámci Afriky v tej morfológii tých živočíchov, ktoré žili pred nami dávnejšie, dávajú určitý ako keby súvislý sled k tomu, čo viedlo k nám, dnešným ľuďom. Dobre, pozrime sa na tie črty. Čo hovoria teda tie dôkazy o tom, ako sa objavovali v rámci týchto povedzme predkov ľudí, aj keď hovorím, ešte raz dôrazňujem, nemuseli byť všetci a nevyhnutne priamo čiarými predkami tých ľudí, ale žili s najväčšou pravdepodobnosťou naraz s našimi predkami a s najväčšou pravdepodobnosťou sa aj podobali navzájom. A mali rôzne krížené, krážené, rôzne vzájomné vzťahy. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou ako prvé z tých typických ľudských znakov, alebo tak to čo vymenovanie, čiže chôdza po dvoch, sa objavilo asi najstarší ten znak, ktorý nás trochu odlišuje od tých ostatných zvierat. Hovorili sme, že aj šimpanzi dokážu do určitej miery chodiť po dvoch, aj gorily a mnoho ďalších zvierat, ale sú v tom menej dobrí ako my. A aj vtedy s najväčšou pravdepodobnosťou existovala určitá variabilita aj v tej populácii, ktorá vtedy bola a ktorá ešte bola taká populácia spoločných predkov šimpanzov a ľudí. Určitá variabilita tam existovala, ktorá variabilita bola potom selektovaná pri línii vedúcej k ľuďom. Bola selektovaná na to, aby tá chôdza bola efektívnejšia po dvoch, aby bola istejšia a aby sa v určitej tej populácii zafixovala. A to je, vyzerá to tak, že naozaj to obdobie niekedy vtedy, keď nevieme presne, kedy sa človek odčlenil od tej vetvy k šimpanzom, tak niekde v tom období nastala aj táto silná selekcia na chôdzu po dvoch. Čo to mohlo spôsobovať, nevieme úplne presne, ale máme celkom pekné teórie o tom. Čo je ale isté, začala sa v dáku primitívnou formou, ktorá následne bola teda zdokonalovaná, až niekde v okolí objavenia sa tých pozostatkov Ardipithecov bola už asi definitívna. Čo vidíme tak trošičku naozaj ako silnejší dôkaz je napríklad, sú napríklad podobné nálezy v skamenenom, toto je konkrétne skamenelý vulkanický popol, ktorý zachováva stopy už jednoznačne dvojnohých živočíchov, ktoré išli z bodu A do bodu B cez to pole popola a s najväčšou pravdepodobnosťou teda tie stopy zanechali. Bol to asi už Australopithecus, ktorý teda podľa týchto pozostatkov chodil naozaj už jednoznačne po dvoch a už aj chodidlá mal také ako dnešný človek, čiže už tie prsty neboli tak ako u tých šimpanzov, povedzme sú dnes. To je krásne na tomto obrázku, že
Nevieme, kto to zanechal, odkiaľ išiel, kam išiel. Vieme, že boli traja v tejto stope. Väčšia stopa vedie pekne rovno vedľa toho menšia stopa a v šľapajách väčšej stopy sú aj menšie. Nevieme ani v akom boli vzťahu, ale ja mám veľkú rodinu, ja mám rád svoju rodinu a mne sa strašne páči predstava, že tu bola rodina, povedzme, presne aký vzťah, ale mne sa páči predstava, že tam sú stopy naozaj dieťatka, ktoré išlo vedľa, povedzme, svojej mamičky alebo vedľa svojho staršieho súrodenca a mne sa páči predstava aj toho, že držali sa za ruky. A to je už naozaj taká veľmi, veľmi taká vlastnosť, ktorá už tak viac pripomína trošku tých ľudí. Ale to sú iba predstavy, nevieme, kto to boli, ale tie stopy hovoria o tom, že chodili po dvoch. A nedaleko od toho náleziska sa našli aj ďalšie stopy a takýchto nálezov je viac. Dobre, čo to mohlo byť, čo zafixovalo niečo také ako dvojnohá chôdza? Pozerám sa medzičasom tak trošku na čas. S najväčšou pravdepodobnosťou teda bol to taký selekčný tlak prostredia. Nevieme presne, ale vieme, že v tom období v Afrike nastali relatívne veľké zmeny, čo sa týka životného prostredia. Jednak to, čo sa hovorí ako East African Rift, alebo taká tá veľká ryha na východnej Afrike, to je výsledok toho, že sa africký kontinent zlomil prakticky a vytvorila sa tam taká línia zlomov, kde teda nastalo veľa zemetrasení a zároveň sa rozchádzajú tie zlomené platne a jedna časť sa dvíha. Tá východná časť sa dvíha, tým pádom sa menilo práve v tom období, kedy nastala táto tranzícia, sa dvíhala tá najintenzívnejšie tá časť Afriky a zmenilo sa prostredie. Z pôvodne dažďových pralesov, ktoré teraz prevládajú v centrálnej Afrike aj dodnes a pravdepodobne predtým prevládali aj v tej východnej Afrike, práve tam a práve v tomto období sa začali transformovať na savany, ktoré tam dnes vidíme. Čiže to sú trávnaté oblasti, veľké trávnaté oblasti, zriedkavo sa vyskytujú stromy. A to je miesto, kde jednoznačne efektívnejšie vie fungovať živočích, ktorý stojí na dvoch nohách. Dôvodov je viac. V lese, v dažďovom pralese, viac zapadá do prostredia brachiácia, lezenie po stromoch, niekedy zísť na zem je dobré, ale keď sa šimpán zlakne, vybehne na strom. Na tých savanách trošku iné vlastnosti boli výhodné a mohli sa iné vlastnosti fixovať a to bola napríklad táto chôdza po dvoch. Lepšie sa vie človek nadvihnúť nad úroveň, respektíve človek, ten živočík nad úroveň trávy, vidíme ďalej. Tam už vybehnúť na strom nie je až také efektívne, lebo tých stromov je menej, ale bežať rýchlejšie jedným smerom, povedzme pred predátorom, je veľká výhoda. A takisto je výhoda vedieť bežať priamo cez savanu, povedzme za korisťou, keď my sme predátori. Čiže rôzne dôvody tam mohli byť, ale asi faktom môžeme nazvať to, že nastala táto tranzícia niekde v tej oblasti a tu nachádzame aj najviac tých ľudských pozostatkov, respektíve pozostatkov asi predchodcov tých ľudí. Čo je vedľajším efektom toho, že sme sa postavili na dve nohy, je, že sa nám uvoľnili ruky. To znamená, že dovtedy tá ruka alebo u živočícha, ktorý primárne lezie po stromoch a aj pri chôdzi veľakrát používa ruku, tá ruka má čo robiť pri tej chôdzi. U nás sa zrazu uvoľnila. Ak to ste už videli vyrastať deti, viete, že v tom období, kedy ešte štvornožkujú, už majú tendenciu, že chcú brať veci z jedného miesta na druhé. Najčastejšie niečo, čo majú radi. A keď štvornožkujú, tak to berú do úst a idú. Ale to má určité limitácie. Ako náhle sa postavia na dve nohy, ako náhle sa dostanú do tej fázy, ešte to vôbec nemusí byť istý postoj na dvoch nohách. Ako náhle stoja, hneď berú niečo do ruky a idú. To je jedno čo, vtedy už prakticky jedno čo. To, čo majú pred sebou, to chytia a idú s tým niekam. Ne? To je to uvoľnenie rúk. Zrazu vieme prenášať predmety. To je veľmi dobré. A mohlo to zapríčiňovať naozaj jednu časť fixácie toho, že sme chodili po dvoch, že zrazu sme mali niečo, čo doteraz sme nemali a čo mohlo byť efektívne. A to zohrávalo teda s najväčšou pravdepodobnosťou úlohu aj v tom, že sa nám trošičku efektívnejšie prispôsobili ruky, zafixovali sa také zmeny v našich kostrach, ktoré umožnili už lepšie chytať predmety, lepšie pracovať s predmetmi.
tieto pohyby, neviem, či teraz vidíte mňa na kamere, ale vieme sa dotknúť pálcom prakticky každého prsta. To nie veľa živočíchov dokáže a to nám umožňuje naozaj oveľa efektívnejšie pracovať s rukami a s tým bolo s najväčšou pravdepodobnosťou spojené aj používanie nástrojov. Pravda, že najskôr primitívne nástroje, primitívne používanie, hovorili sme, že aj šimpanzi, aj gorily vedia používať nástroje. Mnoho zvierat je, ktoré vedia používať nástroje, také, ktoré nájdú okolo seba, ale my to vieme robiť oveľa lepšie. Delfín má veľmi podobné kosti ako my, ale má plutvy. He? Delfín nechytí do ruky ani kameň a nebude hrať ani na klavíri. Čiže naozaj táto vlastnosť sa mohla javiť ako veľmi efektívna a veľmi dobre zapadajúca do toho prostredia. A prirodzene táto vlastnosť sa neskôr mohla zdokonalovať a mohli sa preselektovať jedinci, ktorí efektívnejšie vedeli pracovať s tými rukami. No a to mohlo viesť naozaj k tomu, že sa začali rozširovať nástroje. Už nie len používané také nástroje, ktoré sme náhle našli okolo seba, ale aj vyrábanie si vlastných nástrojov. A to vidíme presne v archeologických nálezoch. A to nás prevádza prakticky odvtedy. Veľký pokrok alebo veľký skok v používaní nástrojov až nastal, ale až niekedy relatívne recentne, pred 50 tisícmi rokmi, sme začali naozaj intenzívnejšie používať nástroje a oveľa, oveľa diverzifikovanejšie nástroje sme začali používať vtedy. K tomu sa ešte tiež dostaneme. Dovtedy bolo väčšinou viazané určité typ nástrojov na určitý typ toho povedzme, že pračloveka, ktorý používa tie nástroje. Niekde okolo homo habilis, čiže o šikovného človeka, sa začali objavovať už také tie naozaj prepracovanejšie nástroje. A to vidíme naozaj aj v tých záznamoch. Dobre, ale čo nastalo medzi tými obdobiami? Čiže objavili sa nástroje primitívne, neskôr trošku efektívnejšie, a potom 50 tisíc rokov dozadu sa začala obrovská diverzifikácia tých nástrojov. Veľmi rýchla, veľmi efektívna. Čo mohlo nastať práve v tom období? To je veľmi zaujímavá otázka a odpoveďou je, nech to je hocičo, s najväčšou pravdepodobnosťou to nás posunulo najbližšie k tomu, že sme dnes naozaj odlišní od tých ostatných zvierat. Vyzerá to tak, alebo fakty hovoria o tom, že vtedy nastal najvýraznejší nárast nášho mozgu. Čiže to, čo dnes používame na to rozmýšľanie, to naozaj s najväčšou pravdepodobnosťou začal niekedy okolo homo habilis, respektíve v tom období alebo pri tých pozostatkoch najefektívnejšie, ale najväčší teda náraz nastal niekde od homo erecta vyššie, čiže homo erectus, homo heidelbergensis, homo sapiens je už dnešný človek, čiže my už máme naozaj také mozgy, aké mali povedzme pred 300 tisíc rokmi ľudia a dokonca neandertáci mali od nás aj väčšie mozgy. Takže to, práve toto obdobie je typické s tým nárastom mozgu a to vidíme aj v tých archeologických nálezoch. Čo ešte vtedy v tom období nastalo, je napríklad prvé známky používania ohľa. Povedzme na varenie, najskôr takéhoto regulovaného používania ohňa, to mohlo naozaj mať určitý efekt, aj veľký význam, zrazu to stravovanie bolo oveľa jednoduchšie. To sa môže prepojiť aj na nárast mozgu, jednak efektívnejšie sme mohli spracovávať živiny, ten mozog vyžaduje veľmi veľa energie, vyžaduje veľmi veľa živín a to mohlo priniesť napríklad efektívnejšie spracovanie potravy, ale napríklad aj, čo úplne bežne by možno nenapadlo každému, môžeme oveľa menej síly potrebovať na zjedenie tej potravy. To znamená, že naše žúvacie svaly môžu byť slabšie ako napríklad žúvacie svaly šimpanzov, goril. A spomínal som, že tie žúvacie svaly sa upínajú na hlave, okolo lebky, na lebku, na hornú časť lebky alebo na bočnej časti lebky. Čiže oni celkom silno tlačia na tú mozgovňu. Ako náhle máme uvarené jedlo, už môžeme mať trošku slabšie aj tie žúvacie svaly a môže narastať mozog. Prirodzene to nemusí byť pravda, ani to nemusela byť pravda, ale je určitá pravdepodobnosť, že to mohlo minimálne prispieť k tomu, že ten mozog mohol rásť ďalej. Vieme, že
Určitý proteín máme, teda proteín svalový máme o niečo odlišný od šimpanzov a ten naozaj spôsobuje to, že máme slabšie tie žuvacie svaly. Čiže to vidíme z dnešných molekulárnych nálezov. A čo mohlo teda, ale respektive čo aj nastalo v tomto období je kultúrna evolúcia. Čiže vtedy nastal naozaj veľký rozmach tej našej kultúry. Začínali sa objavovať rôzne umelecké predmety a prejavovať sa teda prakticky do dnešného obdobia. A potom teda dostaneme sa k tým posledným 50 000 rokov, kedy naozaj nastal veľký rozmach tej ľudskej kultúre. Hovoríme tomu aj, že človek sa dostal do behaviorálnej modernity. To znamená, že pred 300 000 rokmi sme sa dostali do anatomickej modernity, čiže anatomicky sme vyzerali ako dnes a pred 50 000 rokmi sme začali vstupovať do obdobia behaviorálnej modernity, čiže kedy sme sa začali správať ako ľudia. A potom už to bol veľký skok a naozaj rozbeh ľudskej kultúry, objavilo sa poľnohospodárstvo, urbanizácia, domestikácia koňa, industrializácia a teraz v posledných obdobiach teda technologická revolúcia, neuveriteľná informatická revolúcia a biomedicínska revolúcia. To je veľmi dôležité. A to zohráva úlohu teda aj v dnešných našich životoch, každodenných životoch. Takže to bol taký naozaj obrovský skok. Čo ešte vtedy nastalo, respektíve v tomto období, čo sme pred chvíľou vyznačili, je migrácia človeka mimo Afriky. To znamená, že dovtedy to bol s najväčšou pravdepodobnosťou tvor, ktorý žil v Afrike, vyvíjal sa v Afrike, žil v Afrike, v podnebí Afriky. Nech sa menila Afrika, ako menila, s najväčšou pravdepodobnosťou človek žil a vyvíjal sa v tom premenianilicom sa prostredí. V tomto období niekde okolo Homo habilis začali prvé jednoduché migrácie človeka ešte neďaleko Afriky. Homo erectus sa už objavuje, teda pozostatky Homo erecta niekde už aj na Blízkom východe, v Južnej Ázii a neskôr teda neskôršie formy našich predchodcov alebo predchodcov našich bratrancov, predchodcov neandertácov a predchodcov denisovanov, teda sa dostali aj do Európy. To dnešné, dnes ako Európu poznáme, dostali sa približne pred 200 000 rokmi aj do Ázie, juhovýchodnej Ázie, aj vyššie v Ázii a naozaj sa dostali relatívne ďaleko. Trošičku som klamal v tom zmysle, respektíve vyzerá to tak po novom, že trošku som klamal v tom zmysle, že sú to bratranci naši neandertáci denisovania. Dlho sa myslelo, že nemali sme prepojené tie vývojové línie. O chvíľu sa k tomu dostaneme, či sme mali alebo nemali. V každom prípade oni do Európy a respektíve tie formy ľudí, ktorých dnes poznáme ako neandertáci a denisovania, sa dostali do tej Európy skôr ako naši predkovia a dostali sa tiež teda z Afriky a následne teda niekedy okolo 100 000 rokov dozadu aj človek moderný, anatomicky moderný človek, to, čo poznáme dnes ako aj kromaňonský človek, začal sa šíriť teda z Afriky, čiže aj tá presun tej anatomickej modernity s najväčšou pravdepodobnosťou nastal niekde v Afrike. Odtiaľ sme teda tiež, teda naši predkovia tiež migrovali do Európy, respektíve cez Blízky východ, do Európy, do Ázie, najskôr do Južnej Ázie a potom do Európy, lebo tuto vtedy ešte bolo celkom tuho, celkom zamrznuté obdobie, vtedy vrcholilo obdobie teda doba ľadová, prepáčte, zabudol som na výraz. Takže neskôr do Európy a s najväčšou pravdepodobnosťou teda cez juhovýchodnú Áziu až do Austrálie, cez sever, cez Sibír, potom následne do Severnej Ameriky a do Južnej Ameriky. A s najväčšou pravdepodobnosťou vtedy, keď sa dostali mimo tej Afriky pred tými 100 000 rokmi, vtedy tu už žili teda tí neandertáci a denisovania a s najväčšou pravdepodobnosťou naši predkovia sa stretli s nimi. Čo sa vtedy udialo, to nevieme. Nevieme, ale určité náznaky v dnešnej dobe z tých pozorovaní, ktoré máme, určité náznaky o tom a určité teórie o tom môžeme vytvárať. Čo je isté, forma, ako vyzerali neandertáci a forma, ako vyzerali denisovania, sa vytratila. Hej, ako takí ľudia dnes nežijú, zostali tu v Európe a na celom svete prakticky zostali iba
tí ľudia, ktorých nazývame anatomickými modernými, a ich potomkami sme my. Čo ale nastalo, teda hovoril som, že určité náznaky máme, a tu sa vraciame trošku teda k práci Svante Paabeho, ktorý teda dostal tú Nobelovú cenu, lebo on vyše teda analyzoval neandertalské genómy, izolovali DNA z mnohých neandertalských pozostatkov, Denisovanov a z mnohých ďalších pozostatkov hominidov z takých období, z ktorých pozostatkov sa dala izolovať DNA. A teda na základe tej informácie, ktorú sme dostali z DNA, vyzerá to tak, že naši predkovia sa naozaj stretli. A nielen, že sa stretli s tými Denisovanmi a s tými neandertálcami, ale sa s najväčšou pravdepodobnosťou aj premiešali. Čiže boli odlišní tí ľudia, ako neboli rovnakí ako tí anatomicky moderní ľudia, vyzerali trošku inak, ale neboli natoľko odlišní, aby sa vzájomne nezapáčili. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou sa asi aj ubližovali navzájom, asi sa aj zabíjali, ale asi sa aj mali radi a mali spolu teda s najväčšou pravdepodobnosťou potomkov. A dodnes, a k tomuto klíženiu došlo s najväčšou pravdepodobnosťou v rôznych časoch a v rôznych oblastiach vtedy obývaného sveta, a dodnes nesieme v našich genómoch aj genómy typické pre neandertálcov, aj genómy typické pre Denisovanov. Čo teda Afričania veľmi nemajú vo svojich genómoch? Dnešné africké populácie tieto prímesy nemajú veľmi, alebo nie sú pre ne typické. Pre Európanov sú typické, asi 1 až 2% každého z nás, teda genómu každého z nás obsahuje neandertálske sekvencie a neandertálske varianty. A keď ideme smerom do juhovýchodnej Ázie, tak tam tieto proporcie narastajú, najmä čo sa týka denisovanských pozostatkov v našich genómoch, tak tie narastajú tam v tej juhovýchodnej Ázii, lebo denisovania boli ten typ vtedajších praľudí, ktorí teda žili v tej oblasti a stretávali s tými našimi predkami. A to je úžasné niečo a aj to má vplyv na náš každodenný dnešný život. Čiže toto sú veci, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou alebo s určitou pravdepodobnosťou sa udiali. Ako presne, čo presne sa stalo, to jednoznačne nevieme povedať. Zhruba ale niečo podobné sa mohlo udiať. Na individuálnej úrovni to prirodzene mohla byť naozaj veľký chaos, naozaj veľké miešanie a tak ďalej, ale vyzerá to tak, že zhruba by to tak mohlo sedieť. Ako sa to mohlo udiať? Ako sa môžu udiať takéto zmeny, ako zmena chôdze, zmena postavy, zmena mozgu, náraz mozgu? Na to dáva odpoveď individuálny vývin jedinca, čiže ontogenéza. Čiže ten proces, kedy sa z jedinej oplodnenej bunky stáva mnohobunkový organizmus v celej svojej komplexite, taký, aký sme, povedzme, v dospelosti. Ja som tu, ospravedlňujem, ale ja som tu použil stále tú moju kostru, ktorú používam počas celej prezentácie. Nie je to ďaleko od pravdy, lebo je to proces, ktorý trvá naozaj od tej jednej bunky až po našu smrť. To je tá naša ontogenéza. Až po ten moment, kedy zomrieme, až po ten moment je ten náš individuálny vývin. A ten náš individuálny vývin, ako je regulovaný, ako je modifikovaný, to dáva odpoveď na mnohé otázky v rámci evolučnej biológie, ale tomu sa príliš veľa nemôžeme venovať. My sa to snažíme naučiť našich študentov cez celý semester v rámci prírodovedeckej fakulty. Takže teraz tomu bohužiaľ nevieme príliš veľa vecí povedať, ale toľko prezradím, že naozaj tie mechanizmy, ktoré regulujú tento proces, tie mechanizmy, ktoré zabezpečujú, aby ste jedinej bunky delením a zapínaním a vypínaním génov v našich genómoch stá komplexný organizmus, ktorý funguje, ktorý interaguje s prostredím, ktorý vie vám hovoriť a ktorý vie počúvať tých, ktorí hovoria, tak modulácia a menenie tohto procesu dokáže zázraky. A je veľmi dôležité pre nás, pre náš individuálny život, ale je veľmi dôležité, sú veľmi dôležité tieto procesy aj pre tú históriu a pre tie veci, ktoré zabezpečili to, aby sme tu mohli dnes sedieť a aby sme mohli hovoriť o evolúcii človeka. Ako sa to mohlo udiať teda? Približne teda modifikáciu týchto vecí, v ktorých zohráva teda úlohu naša DNA, ktorú nesieme v každej našej bunke, ktorá nesie tú informáciu, ktorá je k tomuto potrebná, len ju treba správne aktivovať a inaktivovať, treba tie naše gény správne zapnúť a vypnúť a prirodzene to celé sa udeje
v určitom tom konkrétnom prostredí. Čiže v určitom tom konkrétnom prostredí, kde sa to oplodnené vajíčko ocitne a súhra toho prostredia a súhra tej genetickej informácie, ktoré sa nachádza v tom jednom vajíčku, to umožní celý tento proces a to má veľký vplyv teda aj na náš každodenný život. Totiž to od toho závisí, od tej interakcie a od toho celého ontogenetického procesu a ako to prebehne, akú formu, ako rýchlo, ako efektívne a tak ďalej. Od toho závisí veľa, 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 respektíve prakticky každý aspekt nášho života. Ako sa narodíme, ako vyzeráme, aký je náš zdravotný stav, na aké ochorenia budeme náchylní, ako stárneme a mnohokrát aj ako zomrieme. S určitou rezervou, pravda, že môže sa nám stať aj nehoda, ale aj to môže byť v súvislosti s tým celým procesom do určitej miery by som povedal, že determinované. Ale v každom prípade to, ako fungujeme, ako interagujeme s prostredím, tak to veľmi intenzívne závisí od toho, ako prebieha celý tento proces. A prirodzene, keď sa mení tento proces, tak sa môže meniť veľa aspektov aj toho nášho života, našej morfológie, našej fyziológie a nášho fungovania celkovo. Čiže, čo také dôležité je ešte z toho, čo odznelo teraz pre nás. Moment. Dobre, už trošičku tak, teraz som si všimol, že trošku tak presahujem už tých 45 minút. Zahovoril som sa a páči sa mi, keď môžem hovoriť o evolučnej biológii, čiže vidím, že teraz už uplynula asi aj viac ako hodina v rámci našej prednášky. Takže trošku skočíme. V každom prípade to, čo sme hovorili, má efekt aj na náš každodenný život, to sme si povedali. A dokonca pozrite si prednášku, Nobelovú prednášku tohto spomínaného pána Svante Pebo. Oplatí sa veľmi pekne, opisuje celý ten proces, ako riešili tých neandertálcov, ako zanechali v našich genomoch tie stopy a aké také vlastnosti máme dnes, ktoré ani nevieme o tom, že s najväčšou pravdepodobnosťou pochádzajú od neandertálcov. Iba niekoľko príkladov som tu vypichol. Napríklad, ako cítime bolesť. Je určitá verzia konkrétneho génu, čo zohráva gény SCN9A, to som napísal, že 4 to je 9A. Ako cítime cez naše neuróny bolesť? Tak vyzerá to tak, že neandertálska verzia tohto génu bola o niečo iná ako gény dnešného človeka. A s najväčšou pravdepodobnosťou nevieme isto, ako to bolo u neandertálcu, ale vieme, že ľudia, ktorí dnes žijú a ktorí majú tú verziu, niektorí ľudia zdedili teda túto verziu od neandertálcu, vieme, že tí ľudia, ktorí dnes nesú túto verziu génu, pociťujú intenzívnejšie bolesť, sú náchylnejší na bolesť, reportujú oveľa viackrát v dotazníkoch, že majú rôzne bolesti brucha, hlavy a tak ďalej. A aj skôr vo veku, každý v určitom veku začne cítiť rôzne bolesti vo svojom tele, najmä ako stárneme. A tí ľudia, ktorí majú túto verziu, začínajú cítiť tú bolesť napríklad skôr. Čiže môže sa stať, že tí neandertálci boli naozaj takí trošku ubolenejší ako tí anatomicky moderní ľudia. Čo je ale pozitívne, máme jednu verziu iného génu, zapojeného do metabolizmu cudzích látok, napríklad liekov. Tiež to máme od neandertálcu. Nemusí to byť pozitívne, nevieme úlohu tohto celého ani dopad. Ale to vieme, že tá verzia, ktorú sme zjedili od neandertálcu, má za výsledok pomalšie odbúramanie určitých liekov, napríklad aj ibuprofénu. A teda pre niektorých ľudí, ktorí zdedili ten bolavejší gen, môže byť určitým potešením, že keď náhodou zdedili aj ten druhý gen, ktorý je spojený teda s metabolizmom ibuprofénu, možno ich bude trošku viac bolieť hlava, ale keď si dajú ibuprofén, asi im pomôže. Takže to je jedna taká pozitívna stránka, alebo taká minimálne zaujímavá stránka toho, čo sme od niekde zdedili. Veľa vecí, napríklad aj určité verzie genu progesteronového receptoru, ktorý teda je spojený napríklad s predčasným pôrodom. Že tí ľudia, ktorí majú ten gen, majú typicky častejšie aj predčasné pôrody. Ale zároveň, to môže byť znieť ako negatívne niečo, ale zároveň je to gen, ktorý je veľakrát asociovaný aj s menším rizikom potratov. Čiže zníži sa riziko potratov, ale posunie sa ten pôrod o niečo skôr. Nevieme dopad, nevieme efekt na dnešný život, ale vieme minimálne toľko, že
Aspoň za myšlienku to stojí, teda, že hovorili sme, že neandertáci majú trošku väčšiu, respektive mali trošku väčšiu hlavu ako my. A podľa tohto nálezu možno sa narodili aj trošku neskôr. Či tam existuje súvislosť, alebo neexistuje súvislosť, to nevieme. Či to bude mať v budúcnosti pre nás nejaký efekt, tiež nevieme povedať. A ešte taká zaujímavá vec. Od neandertácov sme zdedili tiež jednu verziu, respektíve jednu oblasť nášho genómu na chromozóme 3, ktorý je spojené jednak s ochranou pred infekciou HIV, ale zároveň vyššie riziko pre závažný priebeh ochorenia COVID-19. Čiže máme od nich niečo, čo nás chráni dlhodobejšie proti HIV, ale zároveň je to nevýhodou, keď sa stretneme s koronavírusom, ktorý prednedávnom prebehol, respektíve ešte stále nás trošičku trápi. A kam smerujeme? To teda naozaj nevieme. Slúbil som, že niekoľko slov poviem aj k tejto otázke. Bohužiaľ, to, že kam smeruje vývin, evolúcia, či už biologická, platiaca pre celý svet, alebo naša ľudská evolúcia, to bohužiaľ naozaj nevieme. My máme problémy vymýšľať teórie aj dozadu, kedy aspoň také náznaky niečo máme, aspoň také nálezy, pozostatky. My máme problém vedieť, čo sa deje okolo nás v súčasnosti, ale čo bude v budúcnosti, tam ani žiadne oporné body nemáme. Tam naozaj sme úplne, úplne stratení. Evolúcia je neriadený, respektíve s najväčšou pravdepodobnosťou je neriadený oportunistický proces, ktorý nemá konkrétny cieľ. Nevedie k žiadnemu vopred nastavenému smerovaniu alebo k niečomu, čo má dosiahnuť. To je dej oportunistický. Aspoň si to myslíme, že to takto funguje a všetky dôkazy nasvedčujú tomu. Ale musíme povedať, že existujú určité všeobecné pravidlá, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou platia. Platili v minulosti, platia v súčasnosti a s najväčšou pravdepodobnosťou budú platiť aj v budúcnosti. A sú to teda presne tie body, ktoré veľmi pekne načrtol už Charles Darwin, čo sme spomínali na začiatku prednášky. Týmto vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ešte raz sa ospravedlňujem, že som vás zdržal trošku dlhšie, než to bolo plánované, ale dúfam, že som vás veľmi neunudil a dúfam, že budeme mať ešte možnosť stretnúť sa, či už v rámci takýchto online prednášok, v rámci popularizačných prednášok, ale mne bolo povedané, že vy ste, mnohí z vás ste teda študenti stredných škôl, gymnázií a tak ďalej. Ja veľmi dúfam, že s mnohými z vás sa budem môcť stretnúť aj v rámci vášho možného budúceho štúdia na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Tam vám trošku viac vieme povedať aj o tých témach a o tých častiach evolúcie, ku ktorým sme sa dnes nedostali. Ešte raz ďakujem pekne za slovo, za vašu pozornosť a pekný deň vám prajem.